Čaute ľudia, vidíte pri ďalšom videu na našom druhom kanáli Fuzi Extra. Dneska tu máme veľký deň, je tu piatok, je tu 28. apríla, čo znamená, že nám začína Team of the Season. Poďme sa rovno na to pozrieť, čo nám všetko vyjde, ako moc nabustie tie karty, čo bude v Objectives, čo bude v SBCčkách. A je to tu, poďme do toho. Čiže Team of the Season nám oficiálne začalo. Dúfam, že nám oficiálne nespadli aj servery. Dúfam, že sa to nejako udrží, že to nejako zvládneme. OK, update sa nám Objectives. Máme to tu. Na jeden týždeň tam už je napísaný Eredivisie Toc. No a je to tu. Let's go. Takže Hansko není SBCčka. On bol liknutý ako SBCčka pôvodne. Hansko je v Objectives. Os. Je to tam, boys. Takže Hansko... Mohli mu dať lepšiu kartu, kámo. Akože trošku som sklamaný tou kartou. Čakal som trošku väčšiu pace. Trošku väčšiu pace som čakal. Každopádne. Máme tu Davida Hanska v Objective. 108 cm, vyšší v work rate. Môže dať SOLO. Vrajem, čakal som trošku väčšiu pace, myslím si, že mu mohli dať trošku väčší pace boost. Um, strelba, OK na obrancu, náhodou veľmi dobrá. Prihrávky v pohode, dribbling fajn, obrana môže byť, fyzická sila tiež celkom solidná. Dáš mu teda určite shadow hamstyle a ako reálne bude použiteľný, bude to samozrejme fajn kartička, ale myslím si, že mu mohli dať možno trošku väčší boost, ešte napríklad na tú pace, um, podľa predikcií a tak ďalej, čo bolo. Jo, každopádne, Hansko, nice, čo za neho chcú. Squad Battles, alebo Rivals alebo Fuchems, máš streliť 6 gólov s hráčmi z Redivisie, OK, um, máš prihrať na 3 góly s obráncami, v troch rôznych zápasoch máš skorovať a asistovať s hráčmi s minimálnym hodnocením rýchlosti 80, máš zaznamenávať 3 góly finesse shotom, finish shotom a, um, s hráčmi z Redivisie a vyhrať 7 zápasov za aspoň troma hráčmi Redivisie v základnej zostave, takže je to easy, 7 zápasov napríklad Squad Battles relatívne easy, dostane 4 peky a tohto Hanska je to tu na týždeň. A potom tu máme jo, jo, Joelintona, ktorý vyzerá veľmi zaujímavo. Veľmi, veľmi, veľmi zaujímavo. Trovedičkové skedy, štovedička Weakfoot, vyšší, vyšší workrity, 186 cm, SZHU môže hrať. Pace má dobrú, strelbu má dosť fajn, akože napríklad na záložníka je to dobré, že má aspoň tú silu strelu vysokie, vysokú. Prihrávky má OK, dribbling má v pohodičke celkom, obrana môže byť a fyzická sila je super. Jo, akože taký ten Shadow Chem na neho šupneš a akože na SZ alebo SDZ to bude parádna karta s dobrými linkami, čiže keď nemáš na nejakého Bruna Guimareša, um, toho Food Birthday napríklad, tak táto varianta zadarmo kvázi v Objectives je super. Plus máš tu XP ľudia, jo, toto sú tie swapy, ako to urobili v rámci sezóny, máš tu XP, -čka. takže oplatí sa to spraviť, aby si postupil aj v sezóne, kvázi v tých swapoch. Um, tuto máš 1250 XP, máš Skôr by to zarábil, alebo Food Champions prihrať na 5 gólov s Brazílčanmi, easy. V troch rôznych zápasoch máš streliť aspoň 2 góly, easy. V dvoch hrozných zápasoch skorujte a asistujte so záložníkmi, easy. Prihrajte na 3 góly pasom do behu, easy. Vyhrajte 9 zápasov s aspoň 3 hráčmi pre League základnej zostave. Reálne veľa z vás možno toto splní aj úplne nechtiac, aj len tým, že budete hrať rajvo za Food Champions. Takže podľa mňa veľmi easy, je to 9 zápasov, Veľa z vás má aspoň troch premelých hráčov v základnej zostave, takže za mňa úplná pohodička. Super karta, veľmi pekná karta. Um, jo, Objective Content, veľký win, keďže je tu Hansko. Um, v Objectives tuto, ú, máme tu nejaký pohár. Máme tu rovno pohár ľudia. Pohár Toc eredivizie. Dobre, poďme sa pozrieť v prvom rade. V prvom rade poďme sa pozrieť, čo chcú za pohár. Aké sú požiadavky na pohár. Pohár toc 1 liga, 5 zápasov denne. Ligy presne 1, hráči na hostovaní max 2. OK. Takže predpokladám, že budeš musieť mať asi full Eredivisie squad, by som typoval. Poďme sa pozrieť, či sa mýlim. Uh, splňte tento úkol s kompletne jedenáctkou hráčov z Eredivisie. Jo, jo. Aj keď tam nikde nebolo napísané, že musíš mať Eredivisie hráčov. Čiže ja mám taký pocit, že je tam len, že Liga 1. Čiže podľa mňa ťa to pustí aj s inými ligami. Dobre, máš tu XP, ľudia. Sú tu opäť XP. Opäť sú tu XP. Um, takže máš odohrať 5 zápasov, vyhrať jeden zápas, dostaneš balíček s hráčom Toc hostovačka, vyhrať 5 zápasov, dostaneš double 83 plus pack, vyhrať 7 zápasov, dostaneš double 85 plus pack a vyhrať 10 zápasov, dostaneš triple 84 plus pack. To je ten minulý kap, to není ono? Aha, takže je tam nejaký iný ešte pohár? Počkaj, počkaj, idem sa pozrieť. Je tam ešte nejaký iný pohár? Není. Není, není. Toto je jediný pohár, ktorý ti to tu necháva. Takže neviem, či tam nepridali ešte nový, alebo či to je ono. Myslím, že to je ono. Ukáž to sem, chcem sa ešte uistiť. A, uh, a, uh, um. je to v toc pohár jedna liga, jo. Takže je to presne tak. Uh, dobre. Takže toto tam máme a vlastne keď to splníš všetko, tak dostaneš balíček s hráčem z Toc Takže máš tu garantovaný Toc Eredivizie pack v Objectives. To je super. Nice. Dúfam, že bude aj v SBC, ako to bolo minulé roky. A snaď proste máme takto aj v Objectives, aj v potom ešte bude. To je paráda. Takže Objective Countant za mňa Big W. Poďme sa pozrieť do SBC kontentu. Čo máme v rámci SBC čiach dneska, lebo som si istý vôbec. Či tu môžeme niečo za mňa čakať. Um, čiže v výkonách dneska nepribudlo uh, nič nové. No a poďme teda do živej sekcie. Čiže... O môj bože. Oni ho dali ako SBCčku. O môj bože, dobre. Hneď sa k nemu dostaneme. Chcem sa pozrieť, či ešte niečo iné o môj bože. Toto by doby vyšlo nejak 17.30, neoplatí sa to ale moc, je tu iba 1.81 rated Squat za 1.82 plus pick untradable, takže za mňa toto sa úplne neoplatí. Kámo, čo som to práve videl? Dobre, čiže toto je všetko. Kámo, ukáž to sem. Toto mi hneď ukáž. Ronald Araujo, mi to laglo. Čakám, že za koľko má tu knihu zo serveru? 192 cm, strední vyšší workerity, 2D-covery, 4 s o p SOPO, PACE na veľmi fajn, blbý PACE Split, bohužiaľ, space split je taký blbý, ale daš mu Shadow, bude mať nejak... 86 rýchlenie a 99 rýchlosť sprintu, čo bude čo nejak 92, 93 rýchlosť dokopy ako keby, takže stále proste super samozrejme. Prihrávky OK, dribbling náhodou dobrý, keďže reakcie 99, vyrovnanosť 96, to je na stopera dosť dôležité. Obrana je super, fyzická sila je super a vieme, aký je túto FIFU Araucho OP. To vieme proste, jeho feature stats aká je. Je tu na jeden týždeň, oslavujúci jeho výtečný výkon ve víteznem zápase proti Atletiku Madrid. Proti Atletiku Madrid teraz, čo sme hrali? Asi, OK. Um, Oh, je to 88 z La Liga hráčom a 89 s TOTV alebo TOC hráčom. Fú, takže je to dosť, je to dosť, ale je to samozrejme parádna karta. Poďme si to porovnať s jeho Future Stars verziou, um, aký dostal veľký boost a koľko stojí jeho Future Stars na markete, každopádne to vyzerá veľmi, veľmi zaujímavo. Dobre, uh, pozrime sa ešte do momentov. Pozrel by som aj store, len mám tam piky, ktoré musím otvoriť o chvíľku. Um, a tu to niečo pribudlo. Toto nám pribudlo už včera, takže tu nič. Dobre, ja sa skúsim pozrieť aspoň na webapke do tohto. Do, do, storu, nech uvidíme, či sú nejaké promopeky alebo dačo. A ideme sa pozrieť na Foodbin. Ideme sa pozrieť na Foodbin, na všetky TOC sklady. OK, mňa to tam nejako nechce z nejakého dôvodu dostať. Dobre, čiže noví hráči, poďme si to celé popozrieť. Ježiš, to čo je, oni to majú nejaké bugnuté. OK, majú, majú to nejako bugnuté. Čiže, poďme začať Eredivizie toc, Rozklikneme si všetky Eredivizie toc karty. OK, tých nemáme až tak veľa a potom sa pozrieme na Community Tots. Um, čiže Hansko, ktorý je v Objectives, tak dostal oproti Inform karte 3 pace iba, hovorím, čakal som možno trošku väčší pace boost, 10 strely, 10 prihrávky, 8 dribbling, 6 obrana, 7 prí, e, fyzická sila, zvyšok je veľmi pekný boost. Um, shadow Hamstall by som volil. Akože skala môže byť najskôr nice lengvy, to môže byť tiež akože ešte zaujímavá varianta, ale asi by som volil Shadow vo väčšine prípadoch. Asi ten Shadow by som dal, nech sa nestratí už tou pace proste v tejto fázi hry. Jo. Na obžitku ako tu, samozrejme parada. Je to Slovák, takže čo ti poviem. Idem, idem po ňom hneď. Um, dobre, potom tu máme Gertrudu, kámo. Gertrude oproti jeho info... Prečo má dve verzie, vtf? To majú nejaké bugnuté. Um, oproti informkarte, 2 pace, 13 strely, 10 príhravky, 8 dribbling, 8 obrana, 7, 7 fyzická sila. Neobriteľná karta. Tu by som volil aj keď neviem, či skálu, asi skálu, keďže tento má fakt už dosť vysokú pace, potrebuješ ešte, ešte trošku tú aggression vylepšiť, za mňa skála. Za mňa asi skála. OK. Potom tu máme kokcuho. Á, ten vyzerá trošku tak, skl ten, ten podľa mňa trošku sklamal. Um je ich trošku sklamaná týmto upgradeom, lebo dostali iba 5 pace, 8 streli, 5 prihrávky, 6 dribbling, 7 obraná, 5 fyzická sila. Skilly weak food mu nechali rovnaké, očividne. Čiže toto je trošku sklamanie. Hmm, myslím si, že kokcu čakalo sa, že budeme mať trošku lepšiu kartu. Takže toto je taká karta, že akože OK, ale chápeš. Čakalo sa možno niečo lepšie. Potom je tu tento tu Fairman, ktorý oproti gold karte dostal tiež asi žiadny skill mu weak food upgrade. Neviem, či to už má food uh, update Všetky skilly a food. Táto karta je tiež celkom dead. Veľký boost, ale toto bude Quixel hráč, už v podstate je. Potom máme Bergwina. Bergwijn má 4-4, ok, to znamená, že dostalo proti base karte weak upgrade, nie? Myslím. Jo, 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 jo. Takže, poďme si ho porovnať s jeho showdown kartou, ktorú mal dávnejšie. 2 P, 4 strely, 3 prihávky, 3 dribbling, 5 obrana a 4 fyzická sila. Pekná karta LKLZPK. LK, um, dáš mu nejaký ten marksman napríklad, myslím si, že to môže byť dosť zaujímavé. Jo, minimálne ako dobrý supersáp, proste kvalitná karta, kamo cena čo ti šibe. Ako viem, že nemá najlepšie linky, ale pozri sa na to. Zlinkuješ ho s nejakým Gertrudom alebo dačo, tak akože do nejakého Chief Squadu úplná paradička. Preto je to proste úplne super. Potom, tu máme Tadiča, oproti jeho tejto karte, čo mu spravili. Dostal skill move upgrade, nice, nice, dobre. Dostal 7 pace, 6 strely, 3 prihrávky, 3 dribbling, rovnaká obrana a 5 fyzická sila a dostal skill move upgrade. Okej, okay. mm. Na neho buď daš nejaký engine, ak by si ho chcel hrať niekde na SOZ, tak možno ten engine. Inak asi lovec, vo väčšine prípadoch jo, proste lovec dáva najväčší zmysel. OK, vyzerá v pohodičke celkom, keďže mu dali tie, ten skill move boost. Potom tu máme Kudusa. Oproti Future Scar karte, myslím, že skilly Weakfoot nedostal, bohužiaľ. Dali mu 3 pace, 4 strely, 3 prihávky, 5, 5 dribbling, 3 obrana a 4 fyzická sila. Nice karta, ale mohli mu plne šupnúť aspoň Weakfoot upgrade. Jo? Mohli mu šupnúť weak upgrade, ktorý by bol trošku zaujímavejší. Tak to samozrejme vyzerá v pohode statovo, ale ťažko sa linkuje a nemá najlepšie skily a weak foot. Xavi Simons, na neho som veľmi, veľmi, veľmi zviedavý. Ty kokos. 4-4 má, OK. Čiže to znamená, že mu dali weak Jo, weak foot upgrade. Oproti tejto karte... 4 pace, 7 strely, 5 prihrávky, 5 dribbling, 9 obrana a 6 fyzická sila. No a takto karta vyzerá samozrejme veľmi fajn. Lebo buď, mužna, buď mu dáš nejaký ten hook, Buď mu dáš nejaký ten hook, alebo mu dáš napríklad skálu, proste podľa toho, čo od neho chceš. Dáš mu skálu, zahraž ho na SZ, nebo daj na SDZ, dáš mu hook, zahraž ho na hrote, na krídle, na SZ, -ku. toto je proste extrémne univerzálna karta. Takže toto je fakt parádna kartička, asi bude najdrahší z Redivizie Toc. A potom máme tohto Pavlidisa, ktorý už aj včera padal, pred tým ako vôbec mal. Um, Skrivikfoot rovnaké, ten upgrade není nejaký nenormálny, Takže toto bude tiež nejaká tá Quixel karta. Toto nebude niečo extrémne zaujímavé. Čiže toto by malo byť Eredivisie Toc, čo sme práve pozerali. Myslím, že sme pozerali všetkých. A poďme sa pozrieť na Community Toc. OK, um, fú, čiže čo tu všetko máme, ty kokos. Um, no, toto bude nabombené, toto bude nabombené. Som zvedavý na tie skilly, weak foot, proste všetky upgrady, ako to porobili. Čiže Joelinton jo, Joel je v Objectives. Podľa mňa fakt super objektív karta, dostal Wickfoot upgrade, dali mu 11 space, 19 strelí, 20 prihravky, 13 dribbling, 16 obrana, 6 fyzická sila. Na objektív kartu za mňa úplne super, um, dobré linky, za mňa parada. Dáš mu buď nejakú skálu, alebo shadow, zaražo na ez alebo sdz -ku. za mňa úplne super ako objektív karta. Prvom tu máme Robertsona, máme tu Robertsona, oproti jeho Winterwald Cards karte, Skilly Wickfoot má vlastne horšie myslím. Dali mu lepšiu weak ale má horšie skilly, lebo tam Winter karta dostala pevičkové skilly. Um, 3 pace, 3 strely, 3 prihrávky, 5 dribling, 4 obrná, 4 fyzická sila. Takže nejaký ten boostik v pohode, klasický. Dáš mu skálu a vyzerá ako jeden z najlepších ľavých obrancov v Premier League. Ak nie náhodou najlepší ľavý obranca v Premier League, aktuálne podľa statov. Potom tu máme Bena Sera. Som zdravý, ako to urobili oproti tejto karte. Skilly weak rovnaké. 2 pace, 2 strely, 2 prihrávky, vlastne plus 2 na všetko plus má všetko, takže veľký rozdiel medzi fantasy kartou tam není. Uh, mohli mu podľa mňa zlepšiť aspoň weak na 4 hviezdičky. Inak tak, či tak, samozrejme to bude veľmi, veľmi dobrá karta. Už jeho fantasy karta bola veľmi, veľmi dobrá. Takže to je fajn. Bernardo Silva, no ukáž ho sem. 4-4, tak ako som predpokladal, jeho food day bude mať 4-5, takže jemu vrátili späť na 4-4. Uh, food, ale dostal 3 pace, 2 strely, 3 prihrávky, 2 dribbling, 3 obrana a 5 fyzická sila. Takže nejaký ten statový boost tam je. Tam kamo ten dribling. Dáš mu proste lovca. Jo, lovec, prípadne ešte nejaký ten hovk, keby si chcel. Lovec dáva pre mňa najväčší zmysel a vyzerá super. Prípadne by si ho ešte mohol s nejakou skálou zahrať na EZ-ku, kľudne. Parádna karta, parádna karta. Proto máme Decheu, to je bránkar. Plus trojku iba? Tak to je akože, to je veľmi zvláštne. To je veľmi zvláštne. To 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 toto ma prekvapilo. 80 kicking, 80 handling, proste nízke staty veľmi na toc bránkara to ma prekvapilo, že je iba 90 rating. Zvláštne, toto je slabý boost na Decheu. Potom tu máme Taverniera. Oproti jeho SBC karte, ktorá bola dávnejšie, tak skvelý rovnaké. 3 pace, 4 dribbling, 3 strely, 3, pri, 3, 3 obrana, 4 fyzická sila. Vyzerá samozrejme veľmi fajn. Dáš mu buď skálu, alebo prípadne shadow, ale myslím si, že skála dáva najväčší zmysel. Vyzerá parádne, môžeš ho kľudne aj zahrať niekde v zálohe, ak by sa ti to náhodou podarilo. Vyzerá veľmi fajn. Potom máme akého. No ukáži jeho. Ukáži jeho. Oproti tejto karte, ktorá bola vo swapoch, tak skilly weak food asi rovnaké. Uh -huh. Dostal 5 pace, 4 strely, 4 prichrávky, 5 dribbling, 5 obrana, 6 fyzická sila. Nevieme si pozrieť hamstyly z nejakého dôvodu. Um, asi shadow by som volil. Jo, potrebuješ tu pace, dostať čo, do, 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 do najvyššie ich týchto hodnôt a silu už má nahodou dobrú celkovo. Takže shadow hamstyle by som asi volil na neho. Parádna karta s dobrými linkma, linkami. Kim Min J, ukáži jeho sem. Kámo, poď sa na tú cenu. Um, oproti tejto karte, skilly week Food asi sú rovnaké. Uh -huh. Dostal 3 pace, či dribbling, 3 strely, 3 obrana, 4 prihrávky a 3 fyzická sila. Shadow Hamstall určite. Jo, Shadow Hamstall vyzerá veľmi, veľmi fajn. Jo, pekne, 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 pekná karta proste s so ostatmi. Um, potom máme Rajsa. Rice, Rice, ten nedostal až taký veľký upgrade. Jo, toto je trošku slabý upgrade na Rajsovi. Skilly week food vidíme, že dostal tiež rovnaké. Jo, iba plus 3 strely a zvyšok plus 2. Toto je trošku slabá karta, pobústená, nie je úplne nejak vysoko. Je v pohode, zahražu na SDZ, ale vidíš, aký už je let teraz lacný proste. Myslím si, že mohli trošku viac pobústiť. Turam, karta, ktorú je, ktorá zaujíma veľa ľudí. 3-3. A ten upgrade tiež tu to úplne najväčší. Jo, plus 3 strely a zvyšok plus 2, asi ľudia čakali možno trošku väčší upgrade, plus škoda, že mu ani výkvud ani skilly nevylepšili, mohli mu dať podľa mňa minimálne nejakú štvoridičku výkvuda alebo dačo čo také. Stále, veľmi fajn karta, vieme, aký je OP in game, ale myslím si, že väčšina ľudí očakávala trošku väčší upgrade. Potom to máme Komana, tam vyzerá, že dostal pekný upgrade. Bohužiaľ, výkvud mu nechali trojviezdičkovú, čo je tiež škoda, ale dostal 3, 3 pace, 4 dribling, 8 strely, 3 obrana, 6 prihrávky a 5 fyzická sila. OK, to je nice, akože staty mu dali fakt pekné. Chemstal, neviem, čo by som na neho dával. Buď nejaký Marksman, Dedaj, asi medzi nimi dvoma by som sa rozdoval, len Footbin to tu ešte nemá nahodené, čiže toto máme ku Komanovi. Moratu už sme vlastne videli včera, ako padal, keď ešte nemal. Skilly Week Food mu nechali rovnaké, tiež mohli mu dať aspoň 4-4 a tento upgrade je akože riadny výsmech inak. <laughs> plus 2 strely, plus 2 fyzická sila a zvyšok plus jednotky. Tento Morata, zoznamte sa s ním, bude vám padať vo veľa absolútne katastrofálna karta. Um, Rodrigo, ukážu. Let's go. Na toto som čakal, či mu dajú napríklad skill move upgrade a dali mu. Dali mu skill move upgrade. Kámo, tak táto karta. To bude silné, toto tu, no. 4 pace, 6 strely, 4 prihrávky, 5 dribling, 10 obrana a 7 fyzická sila a skill move upgrade. Najlepší krídelník pravý v La Ligue. V La Ligue toho moc veľa na výber aktuálne nebolo a teraz tam úplne vyplnili dieru tým. To bol tam in from Dembele, Griezmann, Path to Glory a tak tým to bolo všetko. Táto karta je insane asi Dedaj by som volil. Pozri sa na tú kartu. Parádne linky, pevíčkové skily, čo chceš viac od krydelníka. Absolutne neuveriteľná karta. Alexis Sanchez, ten podľa mňa tiež nebude nejaký veľký boost mať oproti tejto karte. Skrý mu nechali rovnaké. Jo, plus dvojky na všetko, tak ako Benasser. Každopádne, ako tá karta je nenormálna. Ako <laughs> už, už táto karta bola veľmi dobrá. Dáš mu, čo ja viem, asi Hawk možno lovec, ak chceš proste čo najväčšiu tu pace, ako, toto je insane karta s statmi, neuveriteľná karta v rámci statov, no a Gabriel Jesus, Gabriel Jesus, pevíčkové skily, čo ti šibekámo. kámo, som nečakal, Mal, myslel som si, že mu dajú 4-4, takže dali mu weak food upgrade a nechali mu pevíčkové skily od tejto karty a dostal k tomu ešte 4 pace, 4 stely, 4 príchavky, 5 dribbling, 4 obrana a 5 fyzická sila, no nič, Jesus a Rodrigo, Fú, ty kokos. OK, na neho by som volil asi Hawk. Asi Hawk Hemstel by som mu osobne dával. Kámo. Pff. Rodrigo a Jesus sú akože iný level. Ejo. Jesus, Rodrigo, Sanchez, Coman, všetko pekne pobustené karty, možno trošku sklamanie. Turam, malé sklamanie. Um, Rice je malý upgrade, Dechea je malý upgrade. Ale zvyšok akože... Pff. Rodrigo, Jesus najmä, tí sú podľa mňa takí úplne najlepší, že ty kokos, tí sú insane. Čiže, to je Community Tots plus, plus ešte sme nepozreli títo padajú, hej. Takže toto je ono, títo Tots Moments hráči vraj padajú. To sme vtedy riešili, že možno budú padať nejaké Tots Moments karty, čiže Ito a Bence Bunny. Bence vyzerá, že padajú. Minul My, som ešte niekoho? Myslím, že nie. Čiže oni sú vraj v pekoch. Vyzerá to tak, že oni sú v pekoch. Tento Bence dostal 11 space. 9 dribbling, 6 strelí, 7 obrana, 9 prihrávky a 5 fyzická sila. In-game staty ešte nemá futby nahodené. Čiže vyzerá, že oni sú v pekoch. Táto karta je dosť dead, a potom tu máme tohto Ita, ktorý tiež je to z Moments karta a tie vyzerá, že nebústujú až tak veľmi. 3 obrana zvyšok plus dvojky. Táto karta tiež není nejaká neuveriteľná. Um, takže neviem, či máme iba dve Tots Moments karty v pekoch alebo dačo. Ešte Culver, Culver, Vickers. Počkaj, počkaj, počkaj. Tohto myslíš, áno. Takže on vraj ešte dostal z Moments kartu, jo? Len Footbin to nemá nahodené. OK, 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 OK. Takže vraj ešte on je. No, a ukáž to sem. 460 tisíc. Jeho Future Stars 230. 330 tisíc stal pred týmto. OK. Oproti tomuto dostal 2 pace, 3 strelit, 2 prihrávky, 4 dribbling, 2 obrana a 2 fyzická sila. OK, OK. Za mňa by som povedal, že toto možno stojí za to. Nemyslím si, že to je úplne zlé. Lebo tá cena proste vravím. Teraz teraz samozrejme riadne krešla. Stal nejak 330 tisíc coinov ko pred contentom. Za mňa tých 460 asi není úplná katastrofa. Není to nejaký nenormálny upgrade, ale za mňa to není katastrofa. Obzáš teraz, ak budeš otvorať peky a vieš to pograndiť nejakým foderom, čo ti popadá, tak za mňa to není úplne zle, ak potrebuješ najlepšieho Araucha. Ja on proste lepšiu kartu nebude mať v blízkej dobe a Araucho vieme, aký je OP in-game. Myslím si, že Shadow Hamstall bude dávať najväčší zmysel. Skala tiež není zlá. Skala tiež není zlá, ale asi by som dal to, čo najvyššie to zrýchlenie. Čiže asi Shadow by som volil. Asi Shadow, jo. Viem, aký je proste in-game a, a OP. Za mňa je to OK. Je, je to drahá SBC, jasné, ale je to fakt super karta a myslím si, že keďže sú tam dve vysokohodnotené skvady, tak to proste budeš vedieť nasledujúci týždeň pograniť pomocou nejakých tocie, ktoré ti popadajú, fúčem z odmeny, ak ti padne nejaké hovno, atď, atď, Tak proste vysoké ratingy teraz budú ľahko padať, keďže chápeš, koľko ich proste je. Aj vere divízia a tak ďalej. Bude proste ľahko sa dať získať high-rated fodr. Čiže Araucho za mňa je Čo si o tom myslí schváne, komunita? Jo, je to, to prevažne v pohode a potom nám tu dali tento tu Premium Upgrade. To je vlastne to isté, nie? Jo, to je asi to isté, len to refreshli ako keby. Čiže araucho je tu za 450 kcc, pozriem sa ešte na Easy SBC, či je to správne vypočítané. Uh, uh, um. To je bullshit, nie. To je búšiť, nemôže to byť 580, či to reálne bude 580, počkaj, počkaj, počkaj. Wait, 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 to sa musím overiť. Bude to fakt až tak veľa stať? Sekunda, sekunda. Mm, nemyslím si. Aj keď, aha, on tu je tady za 0 coinov. On tu je tady už za 0 coinov, takže je to možné, že to bude až 500, 500 dačo. Ak to bude 500, koľko, počkaj. Ak to bude až 580, tak je to asi trošku, trošku viac. Tak je to asi trošku viac. Ako by som si prijal. Jo, to budeme musieť uvidieť, ako sa to ustáli. Každopádne, počkaj, ešte Danilo tu je. Danilo, tu je toho som ešte nepozrel a myslím, že inak to je všetko. Inak toľko veľa karet vyšlo tý kokos. Takže ešte Danila som nevidel. Um, 5 pace, 3 dribbling, 3 stely a zvyšok plus dvojky. Jo, OK, karta. Dáš mu shadow. Bude v pohodičke. Jo. A potom ešte ten Vickers, samozrejme, tento tu. By mal mať kartu v raj, ale z nejakého dôvodu to fotmene ešte nemá nahodené. Ale to nebude nejaká crazy karta, predpokladám. Čiže... To je Team of the Season content, za mňa hovorím ten Araucho, ak to teda Foodbin má zle vypočítané a fakt to bude až nejakých tých 500, koľko? 580, tak je to asi trošku viac. Vráme, myslím si, že tých 450, koľko píše Foodbin reálne, tak by bolo akceptovateľné. Keď to bude 600, tak to bude asi trošku viac a myslím si, že pomer cena výkon asi bude trošku výhodnejšia táto karta, ktorá není až o toľko horšia. Hejo? Čiže ak sa to fakt ustali na tých 580, tak za mňa je to trošku moc. Za mňa je to trošku, trošku viac. Ja myslím, že takých 500k by bolo tak max akceptovateľné, že OK, to je dobrá cena celkom. Takže toľko asi k tomu. Objektív sú za mňa super. Objektív sú za mňa super, tie podľa mňa pošéfili. A je tu veľa zaujímavých karec samozrejme. Vyšlo toho extrémne veľa. Myslím, že sme pozreli všetko. Fú, 22 minút nám to trvalo. OK, paráda. Takže to bude všetko na dnes. Určite sem šupni like, daj mô odbera, zapni ja skvěce aspoň denného kontentu počas 100. Vidíme sa buď zajtra po obede, alebo zajtra o 19. Ja sa s mňou a čaute ľudia.